Dnes sa pozrieme na skvelé hybridné mašiny. Máme tu Canon R5, R8 a R7. Začneme R7, je to síce APS-C, ale je to tiež malý, rýchly a odolný fotoaparát. Jedna z najlepších vlastností je pre mňa stabilizácia, IBIS. Či fotím alebo natáčam, nie je pre mňa problém pracovať aj s dlhšími ohniskami, ako je napríklad 200 mm. Mám možnosť točiť do UHD 60 frameov, 10 bit a využívať aj Silok 3. Pokiaľ mi stačí Full HD, tak môžem použiť slow motion až 120 frameov. Máme tu dva sloty pre SD karty a senzor je chránený lamelami, takže môžem bezpečne vymieňať objektívy. Pri fotografovaní máme až 30 snímkov za sekundu, čo sa skvelo hodí pre šport a wildlife. Ak vám ale APS-C nevyhovuje, je tu R8, full frame. V UHD máme tiež 60 frameov, možnosť využívať 10 bit a Silok 3, ale vo Full HD môžeme ísť až do 180 frameov slow motion. Čo je pre mňa ale dôležitejšie je funkcia False Color. Pomocou tejto funkcie vieme mať expozíciu plne pod kontrolou aj bez externého monitora. False Color nám zmapuje celý obráz a pomocou farieb nám oddelí jednotlivé úrovne expozície. Preto je pre mňa R8 lepšia na video, ale samozrejme viem s ňou nafotiť portréty, produkty, reportáže. A tým, že je to full frame, máme tam rýchle ostrenie, rýchly framerate, stáva sa pre mňa R8 naozaj veľmi univerzálnym fotoaparátom. A konečne R5, profesionálny stroj. OK, máme tu 8K RAW, čo sa veľmi dobre hodí na postprodukciu napríklad produktových videí, ale možno vás viacej zaujme slow motion. Máme možnosť nahrávať do 120 frameov 4K DCI v kombinácii aj so Silok 3. Pre šport a dynamické videá je takýto výstup skvelý aj do postprodukcie. Okrem toho máme k dispozícii IBIS, rýchle ostrenie, trackovanie a odolné telo. Preto dokážem využiť R5 od obyčajných vlogov až po postprodukčne náročnejšie videá a tým, že je to full frame, 45 megapixelov, rýchle odolné telo, je tu dostatok ovládacích prvkov, tak je to aj skvelý stroj na profesionálnu prácu fotografa. Teraz je tu skvelá možnosť od 3. do 13.5.2024 získať 10% zľavu pri nákupe týchto tiel a objektívov. Pri nákupe stačí zadať kód Canon10 a čo je skvelé, táto zľava je kombinovateľná s cashbackmi. Takže pokiaľ uvažujete nad nákupom, teraz je ten najlepší čas.